Witajcie u nowego widea z Brawl Stars. Dneska som tu so Sebim. Shoes. Nice. Môžeme ísť na hru. Ja sa chytám. Dobre. Áno, už vás pozdravil. Nás tu vrieska. Dobre, a môžeme ísť na hru. No, poďme na hru. Nice. Nachytá sa nám to. Dneska by sme chceli dať 29 500 trofej. Dúfam, že sa nám to podarí. Mám lepší edit, lebo na tom dlhšie pracujem. Tak, zničíme si bediu. OK, máme tu poklad. Poďme ho za... Tak, cíti sa. Máme tu aj pink. Aj pink je mŕtva, nice. Zatiaľ sa nám extrémne darí. Musíme to tak získať. Toto je prvá časť, čo natáčame už na 30 000 trofej. Potom bude to no, ďalší čas už púšťame určite na 30 000, jak vidíte. Ne, nechcel. To nie je dobré. To nemám. Oh yes! Vyhrali sme prvú. Nice. A máme tu rovno Angel Drop. Čo tam padne? OK, 100. Nice. Dobrá hra, bro, dobrá. Nice. Ideme na ďalšiu hru. Sa úplne, že vydarila. To bolo extrémne dobré. Nice. Proste to bolo najrýchlejšia hra, čo som sa vydarila. To bola, že najrýchlejšia. Malo to niekedy povedať aj rýchlejšie, ale toto je najrýchlejšie na videu. Dúfam, že aj to tu vyhráme. Musíme zničiť tieto bedne. Máš fejda? No, nice, to je dobré. OK, tu je Kenji. Oh no. To není dobré, prosím, stíham. O nie. To není dobré. Oni ma videli, im chodí. Sebi, help me. Dobre, aha, nemáme zastavilo, tak to by sme dali. Ja nerozmýšľam. Bro. Nechcem hrať bravou. Tak to som pokazil. Tak to asi nedáme. No nič. Si mení kapela. Potreboval by som mať aspoň 2 zariadenia, lebo ja mám iba mobil. Keby som mal 2, tak by som si mohol volať a by bolo super. Ale by ste mohli počuť aj stereo. Nice. Aha, ja som nezapol. To je menší fail. Podľa mňa to tu šušti, lebo v každom videu. Neviem prečo, lebo ja to chcem poslať. Môžeme ísť na... Potom pôjdeme z toho nového účtu. Keď dáme 30 000, budem hrať aj z toho. Nebojte, nebudem hrať iba tento účet. Lebo ja som videl, že to video, čo som vydal z môjho nového účtu, tak to bolo najviac úspešné. Takže to budem určite natáčať. OK. OK. Extrémne dobrý gameplay má. Bro, extrémne dobrý gameplay. Nice. Ne? Ježak. Nie. Bro, keď to prehráme, ja dostanem taký rage. Bro, ja dostanem taký rage. Neviem, prečo sa mi správne.
Dobre, prosím, preži. Tak, dáme si neviditeľnosť, aby to nevidel. Tak. Oh no. To není dobré. Nice, žije. Nejím preč. Teraz, nie. To není dobré. Nie. Prečo som ja chcípol? Najsilnejší s tým. Nechcípni, prosím, nie. Nie. Aspoň druhé miesto, dobre. Stávame v kúse. Môžem za ďalší. Nice. On má extrémne dobrý gameplay. Proste s lepším hráčom som v Brawl Stars nikdy nehral. Už som s ním vydal jedno video. To nebolo až tak dobré, ale po mne toto je lepšie. Lebo mám lepší edit a ešte... Ja neviem. Hro! Prečo neviem? Rozprávať. Hej. Nice! Sa natáčam. Počkajte chvíľku, možno ma to jedne zbiť. Dobre, natáčam. OK, kľud. Áno, to mám. Som radšej vyšiel, lebo to nevidím, tak. Nice. OK. Prvý kill som dal ja. Nice. OK, už sa ukázal týpeček. Za chvíľku na ňou skočím. Tak. Nie, prečo? To nie je dobré. Prečo? Nie. Tam taký hej. Bro. O nie. Tak, už môžem hádzať. Tak to musím trafiť aspoň. No. To není dobré. Som taký noob. Bro, prosím. Nie. To sa nedá dať. Ty proste. To sa nedá. Bro, prečo to nejde? Neviem písať alebo čo? Bro. Ja radšej mením Brawlera a poďme hrať asi dačo iné. Keď chcete, na budúce môže byť stream o 5 mesiacov asi neskôr. Neviem, keď bude stream prvý. Dajme si Goga. A ty si mohol ísť trochu inakšie. Daj Brawl Ball. Plus daj. Watch the birdie! No Goga. No nič, tak asi nebude poslúchať. S vami na konci vám to tu zrýchlu, lebo akože to sa nedá. Cipu. Nice! Zabili sme tým. Prvý tým dole, nice. Za Douga to bude asi easy. Zoberieme si Powery. Nice. Kde kto je? Nechce sa mi takto ukázať. Nehrám solo, lebo keby ste chceli vedieť, tak tento týpek za chvíľku je YouTuber. Takže jo, keď bude YouTuber, tak mu dajte odber. Ja neviem, čo mám rozprávať.
Bro. No nič. Aha, tu máme týmik. Také easy. Aj, je slabo. 5 ľudí, oni ma Bro. Za Loga je to tak OP. To je OPčko za Loga. Šampaň spokojno zase. To je OPčko. Na konci sezóny bude opening. Jo, ešte mám z minulej sezóny čo natočené, čo mi padlo. Takže to vám ukážem na openingu, keď budeme mať. Takže nice. Dobre, a môžeme ísť na ďalšiu hru. OK, to je proti nám. To bude taký problém. Ten Spikey to by mohol byť problém. O, asi nie. Asi nie. Čo to má za pin? Ja tu mám iba toto a ešte jeden, ten... Bro. Oh no. Ten Rico je zlý so Frankom. Nie. Nie. Ja nemôžem chcípnúť. Nie. Nice. Jak hýra? Prečo sa všetci volajú ako fejko? Oni sú fejkové hýry reálne. Ešte som nestretol reálnu. Easy. Je to dačo ťažké, či tu budem iba chodiť a zabíjať. Ja neviem, či to je zakázané slovo, ale podľa mňa áno. No, Leon! Je to jedno na váš bloký. Tak ma zabíte. What? Ja to nemám nervy. Ja som taký rič. Jak zabijem proste najsilnejšieho týpka v hre? Ne, primo ne. Bro, prečo som sa... Easy. Zabil som Prima. Ten najväčší problém. A dobral aj teammate. Nice. Prosím, dáš to. 5 sekúnd. 4, 3, 2, 1. Nice. Oh yeah. Nice. Prvé miesto. Nice. 10 trofejí plus. OK. Už sa blížime ku 39 400. Watch the birdie. Mytika. Nice. To nám padne. OK, to je dosť dobrý epický pin. Mohla tam byť aj nejaká postava epická, ale to by som mala také šťastie. To nejde. To proste nejde. Bro. To je extrém, keby nám to padlo. Nice. Ja idem po tieto powery, ty poď dole. Dobre, nesúbavujeme dobrý power. Dobre, kde ideme? Tak. Poď ku mne, poď ku babičke. Nie. Ja neviem, čo mám na to povedať. Ja neviem hrať, ale... Nie. Čo spravím, jak detko. Alebo neviem. Aspoň power. Power sa môže. Dneska dáme 29 400. Ja... Nechceš prosím dať Brawl Ball? Alebo dať čo také? Keď chcete, môžete sa pripojiť do môjho klanu. Nedal som to na 200 trofej kvôli môjho kamošovi z triedy. Normálne je to na 20 000 trofej, takže jo. Môžete sa pripojiť. On si tam páj. Nechce dať Brawl Ball. Bro. Dávaj, bro. Dávaj, Brawl Ball. Neviem písať. Ja už by som sa mal naučiť asi písať.
Give me some sugar. Ja nie wiem pisać, ale co? Na Minecraft mi wydaje, mam teraz nie napadowy, tak? Nie mam napad, żadny na Minecraft. A mógłby się zaskakać na ekipa w Minecrafcie. Jo, jak chcecie widzieć, tak wam może ukazać, co się stało z moim mobilem, już tam nie mam tak asi milion hier, ale iba 3. Mam aj Discord, serwer, na ktorý sa tiež môžete pripojiť, môžem vám ukázať odkaz. Ale ja vám ho tu rovno hodím na video. Dobre, tu ho máte, ten odkaz. Môžete sa pripojiť na Discord server. Nice. A díky tomu, že som vám to ukázal, to musíme vyhrať. Nie. To nie je dobre, Oh yes, nejde po mne. Našťastie nejde po mne. Ja sa tu musím schovať a kempiť. Tak, dobre, už sa spawnuje. Nice. Je tu takto? Babička. Nič sa nestalo, vôbec som nezomrel, vôbec. Keď zomreš, ja ťa zabijem sebi. Keď zomreš. Nice, chcípne Edgar. Dobrá, bro. Kde by mohli byť? Nie. Oh, to nie je... Nie, ja som navalil. Nie, Prečo ja? Reálne som skoro za... Na čo si dávam ultinu? A gadžetku. Keď ho budem musieť healovať, tak sa zblázim. Poď! Nice! No extrémne veľa poweru a ja som ho zabil. Nice. Už sa blížime k 400 trofejí. V týchto Angel a Demon Star Dropoch sú znížené šance, takže tam Edgara ani Mortisa nezískáte, to je extrémne malá šanca. Neviem, koľko natáčam reálne. 17 minút a stav. Hrozné. No teraz asi budeme chvíľku, vám to zrýchlim, aby ste tu proste nepozerali 50 minút, OK. Teraz vám to trochu zrýchlim. Neviem, dám vám tu nejakú hudbu. No, tuto máte mať. No. Ela desce, ela sobe, no baile é pressão. Mina linda, perigosa, rouba meu coração. Vai quicando, vai jogando, não perde a razão. No batidão, só por atento. Mina linda, perigosa, rouba meu coração. Vai quicando, vai jogando, não perde